Tak a týmto vás prehlasujem za muža a ženu. Môžete pokúskať nevestu. Čo Boh spojil, človek nech nerozdeľuje. Prepáč. Kyticu, kyticu, hážeme kyticu. To až pred polnocou. Ale u nás sa to robí hneď po obrade. Kyticu, kyticu, dievčatá, poďte, postavíme sa do radu. Rýchlo, rýchlo, rýchlo. Ideme chytať kyticu. Tak, sme, môžeš. Dobre. Veď už by sa to prilo. Dievčatko. Vítaj v rodine Berkovcov, zaťko. Emil, ďakujem. Vítaj v biznise. Ženia, to sú fóry. Gratulujem. Ďakujem. Ivanka, si tá najkrajšia a najúžasnejšia nevestička. Gratulujem. Neboj sa, my si budeme rozumieť. No vidím, mama má vždy pravdu. Ivanka, gratulujem. Ďakujem. Nech sa páči, gratulujem. Ďakujem. Charlie, prepáč, ja som ťa nechcel baliť, ja som ti chcel len pomôcť. A na Ukrajinu? Vieš čo, choď pre Žerguš. Už nikdy v živote nechcem vidieť to tvoje škaredé, tučné koleno. Škaredé a tučné, nebolo pre tu ma buclaté. Co, včola? Čo je? Vicky, a keď dupnem na to? Čo dupnem na to? Rýchlosť treba dodržiavať, nebeď predsa. Ale prestaň, Ivo, prosím ťa, dobre je. Upokoj sa, vyražame. Poďme, poďme. Ide po teba a pôjdeme do nemocnice. Ale nie, Vicky, rodí. Pane Bože, Pane Bože, daj, nech to dobre dopadne. Ja si sľubujem, že už nikda nebudem kúkať na náhotinky. Dobre, hlavne nech sú v poriadku. A daj do auta. Daj do auta, no. Dobre, poďme.